toto sú realistické poviedky, ja som chcel debutovať realistickou zbierkou poviedok, ale rád by som napísal aj teda strašidelné poviedky. Budú chystám. Druhá knižka by mohla byť zbierka strašidelných poviedok. Nevieme sa ho striasť. Tomáš, môjho brata. Na to, že je druhák, beží rýchlo s taškou na chrbte. Bežíme ho z mesta do lesa. K bunkru, ktorý nás preťahuje ako magnet už niekoľko dní. Od soboty. Vieme o ňom len my dvaja a nikto ďalší o ňom nesmie vedieť. Nikto sa nesmie dozvedieť o cigaretách, ktoré vzal Robo otcovi a mal ich schované v taške. Tomáš už vôbec nie. Musel na nás striehnúť pri škole. Je tam? Donedávna vodič kamióna, radiaci rýchlosti neviditeľnou pákou, kvíliaci v zákrutách, teraz špión. Pohybuje sa prískokmi od jedného bodu v priestore k druhému. Plazí sa v tráve. Hlási do vysielačky pod koliarom. Nevidím ho. Pozri sa poriadne, dýchčí Robo. OK, hovorím zadýchaný. Vzduch je čistý. Asi už stopuje niekoho iného. Ešte raz sa obzriem a vojdem do lesa za rohom. Je tu ticho a pokoj. Tiché brýtmy. Ako by tu platil iný čas. Bližšie k slnku. Pod nohami nám šuští lístie a keď zafúka vietor, lístie, ktoré zostalo v korunách, šumí nad našimi hlavami. Robo sa otočí, kontroluje, či idem za ním. Pridám do kroku, aby som ho dobehol. Bunker našiel on, povedal mi o ňom a priviedol ma sem. Náš bunker. Diera v miernom svahu po vyvrátenom strome, maskovaná šípovým kríkom. Máme plány. Veľa plánov. Chceme ho rozšíriť. Zaoberáme sa myšlienkou na tajnú chodbu, ale pustíme sa do nej až na jar, keď bude mäkšia pôda. Ja si ťa pamätám z internátov v Mlynskej doline ako človeka, ktorý veľmi systematicky, už v tom pomerne mladom veku, sa venoval písaniu naozaj tak, ako to vraj robili a doteraz robia mnohí veľkí spisovatelia, že majú stanovené hodiny, v ktorých si sadnú, teraz si započítaš, ty vtedy za písací stroj a jednoducho píšu. Bolo to tak, že? Dobre si pamätáš, to bolo presne tak, som ráno vstal a snažil som sa písať. A darilo sa? Niečo sa darilo, väčšina sa nedarilo. Z toho obdobia, čo je obdobie spred, Pane Bože, to už je 20 rokov skoro. Viac. Dostalo sa niečo aj do toho tvojho debutu? Nie, tam sa nič nedostalo. Všetko to, čo bolo písané v tom období, v tom strašne dávnom období, skončilo. A čo sa stalo s tými všetkými textami? Vieš, keď niekto každý deň si sadne a 2 hodiny píše, tak aj keď píše pomerne pomaly, tak musí vyprodukovať pomerne veľa textov. Čo sa s nimi stalo? Ja som ich tak rituálne zapálil na stráche atriových domčekov, keď som vlastne odchádzal z internátu atriových domov do manželského internátu, keďže som mal dceru, tak som to tak rituálne spálil všetko. Ja sa živím písaním scenárov, keďže som tak ako mnohí z vás, teda človek, ktorý platí hypotéky a tieto veci, tak sa živím napríklad tým, že píšem seriály ako Ordinácie vršovej záhrady. Alebo nejaké šovky, ale za to sa netreba hambiť, to je práca, za prácu treba byť vďačný a ako sa hovorí, nehríz do ruky, ktorá ti dáva žrať. Ďalšia vec, ktorá mi napadla, je, že ty ako zblízka poznáš ten svet televízie a médií, ktorý môže byť pre množstvo aj čitateľov atraktívny. Pohybujú sa tam slávni ľudia, točí sa tam veľa peňazí, je to taký ten svet pozlátka, pod ktoré by možno mnohí ľudia sa radi pozrieť. A napriek tomu, alebo možno práve preto, to neviem, tvoje literárne texty sú z úplne iného vesmíru, z úplne iného sveta. Nevystupujú tam mladí, krásni a úspešní, ale skôr... No, nie sú to víťazí, tí ľudia, o ktorých píšeš, alebo tvoji hrdinovia. Prečo?
Ja si nemyslím, že nejakí známi ľudia sú víťazi a tak to vyšlo, to neznamená, že ma ten svet nezaujíma, že by som ho nechcel nejako opísať, alebo keď ma niečo napadne zaujímavé z tohto sveta, tak prečo nie, veľmi rád napíšem aj takúto poviedku. Cítiš sám seba ako súčasť nejakého slovenskej literatúry, máš nejakých spriaznených autorov alebo tak? Ja sa skôr pohybujem ešte stále v tej televíznej alebo vo filmovej branži a ja vlastne len vstupujem do toho sveta literatúry. Pre mňa je to také prvé oťukávačky. Tento týždeň som bol na prvej besede, ja som to predtým nikdy nezažil. Čítačku som už mal, myslím, 1 alebo 2, toto je ďalšia v poradí, ale iba sa s tým zoznamujem, je to pre niečo veľmi nové. Aké to je vstupovať do literatúry v 40? Je to super.